Dobrá, ale získali jsme nějakou pištolos. Plus 30% poškození proti mimozemšťanům. Tyto hry jsou mimozemšťané? Wow, ok. A. Lab outfit. Myslel, že také něco mi ta hra nebude spoilovat. Nevěděl, že či to jsou mimozemšťané alebo nie. Naschvál nič také nespoiloval. Šípky si můžeme zaházať. Cool, čo je tu? Lamp? Čas naflákám ufónovi a ještě za to dostanu prachy. Počkej, to bylo kde? To už si nepamětám. Kilové činky. Čiže keď ste preťažený, tak preto mi to bralo toľko O2 aj klasickou chôdzou a musel som chodiť takto jak starý deduško. Aj to niekde píše, že ste ináč preťažený, lebo som musel ísť do inventára. Teda robot mi to tiež povedal, ale ikona alebo niečo by mi tu nevadilo, keby mi to ukazovalo. Je to rifle? Nevadilo by ti, keby ti ikona ukazovalo. Ale vieš, čo myslím. Vieš, že keď máš overweight, tak by mi nevadilo, keby niekde na UI-ku bolo, že nejaká ikonka, nejaké závaže, alebo čo. Možno aj je, ale možno som si nevšimol, neviem. Nějaká mína. Chod strieľaj. No chod strieľaj. Tam to vyletelo. Že je na něho pištol proti mimozemšťanom. To je mimozemšťan chat. Nikdy neviete. To je sa medzi námi. Amal. Pum pum pum. I am aiming for your center of mass. No teda headshoty im beru veľké hovno skoro. A plakaj mu. Rozbijem mu držku, volové. Ten robot asi nevie strieľať, že? Ja ti s tým zmrdem pomôžu. But I am not technically alive. To také hlody tu bude dávat do toho, hej, ten... Oh. I'm blind. Pošli náboje. Ah,
Už nemám náboje? Musíme tuto laserovú zbraničku. Ale ona bude asi na štíty, dobrá. Kde je ten smrt? Where are you, buddy? Mám sucho. Keď my sme zabili dvoch? Ani? Som prisahol, že... What? Significantly decreases one's life expectancy. Ináč, ten svetelný efekt si pozriem na nete, že či sa nedá vypnúť. Lebo vidíte, že keď sa pozeráte ďalej, tak tam vidíte takú hmlu. Svetelnú, ako keby bol... Vyzerá to dosť zle. Budem klamať. Že na ďalku prd vidím. Tak zle. Hej, GG. Ready fire, brother! Ja nenájdem niekde ammo u nich to zmrdol. Ale nájdem. Gimme. Ty jsi otočený na opačnú stranu! What the fuck are you doing? Ok, došel mi náboj. Ted, viete, ako som hovoril, že flying combat asi nebude najlepšia časť tejto hry. Dúfam, že aj tento combat som teda zlepšil, lebo toto je pepegoidnosť, jak svinia. O AI. Takže nie je to nehrateľné, len má to feeling ako 15-ročná hra. Tento combat. Zatiaľ. No tá tu vraj nie je bohviaká. Tak možno to časom aspoň bude, vieš, ako v Borderlands, že bude mať nejakú zbranicu, ktorou ich budem úplne meltovať. A my sme enemies? Dobre. Mata! Ten robotie má pomáhať v boji? Mal by! Neviem, akože hentomu jednému jednu ufajčil, keď k nemu prišiel ten robot. Neviem, jen tresol. Odvtedy zase nerobí nič. Čiže asi je taký, je to taký náladový robot. Opäť možno. Nie som si istý, ja som nehral Fallout 4. Fallout 4, ale mi prišla na prvý pohľad, že mala lepší kombat. Ja kvalitnejší trochu. Jordi, ty si ho hral, povedz mi. Uvidíme, ako sa to tu bude meniť, keď budeme mať lepšie zbranie, lepšiu loď. Kde? Yeah. Hlavne tie skilly sa nám viac unlocknú. Pravdepodobne aj preťažený. Zatiaľ sme strašne na začiatku. Viem zničiť. Oh.
Vo Fallout 4 sa to zabudovalo stop systém, a to aj vo Fallout 3. Oni automaticky jak prešli v podstate na tú kombináciu toho action point, teda toho action systému a pri Falloutov, tak už sa to dalo abusovať šialene. Jeden z mnohých dôvodov, prečo hovorím, že Fallout 2 a 1 sú the fucking best. Keď teda no... Počul som inač... Nejak pár týždňov dozadu, nejaké rumors o tom, že by sa mal robiť nejaký remaster Fallout 1. A už si to nepamätám. Nepamätám, kde som to počul. Zdá sa mi, že to nie je nič do žiadneho potvrdeného zdroja totiž. Zatiaľ. Dalo mi to aj tú tyčinku, lebo aj do toho predošlého automatu som vrazil peniaze a neukazuje mi, že by sme niečo dostali. Neviem, či mi to bachne do inventáru bez informácií, alebo... Ale 1 a 2 bol vac povinný? No však samozrejme, tam nebola žiadna kombinácia, tam si proste mal ťahový action pointový systém. Podľa mňa to bolo skvelé s ním. O, oh, máme ďalší digipik. Digi. Equinox. OK, nová zbranica. Nejaké medikamenty sú tu alebo niečo. Checker. I do not understand your attachment to all these objects. Wow. Nazýváš ma loot goblinom? OK, možno som tak trochu. Že Asoka 4, Jordi však sa ťa na to pýtal, tuším aj tunak, Hitman. Si písal ešte predtým, než Jordi došiel. Oh, to ďalšie... Počkaj, to si savneme. Zavťal som v tom noob.
Jordi, teraz ináč pôjdeme stále Starfield. Balduru sa vrátime... Až... Asi ku koncu tohto mesiaca by bolo fajn. Ale... Uvidíme, uvidíme ešte. Že možno ma aj dobehneš. Ja nebudem mať kedy teraz. To bola nielen otázka na statement, ja skôr pokladám otázku. Jordi, ja nebudem teraz riešiť žiadne večer seancie pozeraním Asoky ďalšie do noci a o mesiac ja teraz nechcem nejak extra voľné dni. Ja dám mi strašne veľa hier, čo chcem kaverovať na streamoch a teda. Práce tiež nie zrovna najmenej, takže asi nie. To. Molekulár extra, ktorý majú celkom slušnú cenu na sebe. Je tu ešte niečo zaujímavé? Je tu. No, poďme sa sem skúsiť dostať. Koľko máme digipikov. No. To nepochodím, čo tu? Vieme dať sem. Alebo sem. Vrecky vieme dať potom aj sem. Čo toto? Čože, jak to nejako pohľadovať? Digi Pig Wasted Edge. A tak na Watch Party sa asi hodinu či dve rozprával len o Baldur's Gate. No ale však ja som tak nejak tušil, že to tak dopadne, no. Že sa bude dlho kecať, potom sa budú riešiť drinky a teda, hej. Potom keď už si v rauši, tak tam púšťaš nejaké YouTube klipy a neviem čo všetko. Netvárme sa, že to bude na budúce inak, hej. Kreditky. Save. Ja už mám len jeden. Digi Piggy. Tak ale to nevadilo. No nevadilo, ale vieš, ja s tým počítam, že to vlastne tým pádom, že keby sme to chceli znovu riešiť, tak to zabere opäť. Že toto opäť zabere, akoby, vieš, celý večer.
začínám učit, je to, to začíná být ľahšie a ľahšie. Není to také strašně ťažké. Plánování, je to len trošku jiné. No. A kde je čeština AI? Tyto texty nie sú preložené. It leechy, stalkers, phase 2. After a number of successful missions with the Red Devils, the stalkers have... Ale moc nechápem, ako si máš dopredu plánovat ty piky. Ak som správne pochopil, tak idú vždy 2 a 2 kruhy. Alebo, nie kruhy. Že videl si, ako som to tam mal... Počkaj, jak to bolo? Teraz neviem, či sú 2 kruhy, ale v podstate použiješ akoby... máš tam 4 možnosti a použiješ 2 a 2. A ja urobím to, že ja si ich natočím, ako mi sedia, potom zoberem druhé a natočím si ešte jedno. A ak mi dve to pokryjú celé, tak viem, že to je správne. Potom idem na ďalší a tam to zase vykrývam dvomi. A vieš si ich akoby tak situovať, že sa vieš na to pozrieť, že OK, keď tam toto zastrčím a potom sa pretnem na to druhé, to si natočím a toto zastrčím, bude ten kruh celý? Ak áno, tak je to správne. Dobre, však ukážeme si to na nejakom ďalšom, lebo ja som tiež už mimo. Dobre, to som všetko vylútil, už tu chodím jak šulím. Máme novú zbraň ináč, že? Poďme ju čeknúť. Frenzy modifier... Oh shit, buddy. Čo to robí? Send Magrin zvojnásobuje základní kapacitu nabíječky, náhodné aplikuje na cíl efekt krvácení, mírná šance, že cíl vyvede z míry. No ja už som vyvedený z míry. A... Randall... Ty chodíš v hentom veľkom spacáku. No Jordi. O... Oh. Je to Equinox. Dáme si to sem, lebo to je tiež laser weapon. Čo, nejaké divé zvery? Je už. Ja som preťažený strešia, ale niečo, musíme dať zase niečo robotovi. Captain, we wait, Mr. Roboto. Keep your items safe, Captain. Yes, yes, yes. Má väčšiu hodnotu. Väčší physical protection, väčší energy protection. Mean. Asko can't carry anymore. Wait, what? Už je plný? No a tuším, tiež len 130 kapacitu, ináč to je veľmi zvláštne. Oh, jasné.
že robot v podstate môže nosiť to, toľko čo ja. Čiže chcem ďalej lootovať nejaké cennosti, tak veľmi pravdepodobne sa musíme vrátiť do lodi. Resources mission show me the landing target. Deep mining space helmet. Oh fuck. Ah. Skvěle, můžeme si to ukázat, jak to funguje. Dobré. Čiže mám tu dva kruhy, hej? Které musíme urobiť a máme na to 4 možnosti. Čiže čeknem si, že OK, toto můžeme natočit takto a nechám si to tak a potřebujeme něco, co vyplní tieto 3, takže idem a zoberem trojkou. Vidím, že leda hovno. Že mi to takto maximálne vyplní. Dobre, to znamená, že kombinácia tejto trojky s touto určite nepasuje. Znamená, že na to sa môžem vyprdnúť a zoberiem, skúsim túto zobrať. Toto. Potrebujem pokryť toto a toto. Je toto. Voilà. Čiže toto a toto. Vidíte? Aha. Teraz toto zastrčím, pasuje. Toto zastrčím, pasuje. A ideme druhú. Pasuje takto. Toto takto, hej, a môžete si to, vidíte to. V tom momente už to dáva zmysel a už to je ľahké. Teda uvidíme, aké budú ďalšie, možno budú hard, kde ich budeme mať 10 tých kruhov a ja sa budem zblániť z toho. Hej, po dvojiciach, presne tak. Dva kruhy a 4 akoby tie pipy, alebo tie možnosti tých, neviem, jak to nazvať, viete čo myslím. Ja dva a dva dáme kombinácii. To len zdalo, že ten prvý kruh sa ti zmenil. Vieš, kedy sa mi zmenil? Asi si pozeral možnosť, kde som to dal zle. A zožeralo mi to jeden ten lockpick. Vtedy ti to zmení, sa mi zdá. A mne sa také nie, že niečo to ti zdalo. I'm detecting a safe nearby. We could make use of whatever is inside, provided you had some digipics and a disregard for personal property rights. Oh, počkej, to je mimozemšťan, nie? Ta vec akože zašla. Samé digipiky. Dead nan. Dobre, dohen to. Čet, hlavne či to exploduje. The enemy has returned. What the? Peace is no longer a viable option. Že on vie zmiznúť v textúre a objaviť sa. Cool. Ja chcem si zničiť, hen to zničiť, že či to exploduje. Explozie jak v hre z roku 2015 pri najlepšom. OK. Ináč videl som nejaké porovnanie všetkých efektov a teda z tejto hry versus Cyberpunk. Teda akože Cyberpunk na plnej čiare vyhrával. Hej, toto. Robíme dvojku. Širokú dvojku, takto širokú. V tom sa netreba baviť pri tých engine-och, lel. Hej, neviem prečo sa stále držia toho ich creation engine-u, ktorý buffujú. Ináč vypadá, že zbieranie zbraní bude zo začiatku asi najlepšia vec, ako získavať prachy.
Bo majú veľmi dobrý pomer váhy a peňazí proti ostatným veciam. Čiže to ratio, čo som počul u Ford Gamingu, že na začiatku, keď neviete čo pikovať, tak berte ratio, že 1 kilo rovná sa 1000 kreditov. Tak. Vypadá, že to bude celkom rozumné. Asi budeme mať z začiatku dosť problém s váhou. Oh boy, ešte v rámci jednej budovy máme viac loadingov. Oh my. Tie malé červy budem považovať, že sú alieni. Alienov. Myslím, že tá pištoľ má že plus 30% damage do nich. Veď toto. Poison Aeon. Oh. Oh baby. Nová weapon. Poškození se zvyšuje s klesajícím počtem zásahových bodů. Náhodně způsobuje poškození jeden a zpomaluje cíl. Bad. Better to equip. A new captain? You working with Barrett, or did you pry the ship keys out of his cold, dead hands? Súhlasím sa, súhviezdím, prestante útočiť na naši loď. Lež, presne tak, zabil som Barretta, tak řekni svým pirátským kamarádom, ať se stáhnou. Vlastne ideš po Barrettovi. We don't have a problem with Barrett. We want that ship, the Frontier. If you're the captain of it now, that means we're after you. Chcete tú loď? Čo nie je otrasná? My máme persuasion. Dúfal som, že tu uvidíme viac možností než klamať. Klamanie je skôr deception. To možno mi len hrabe z Baldur's Gateu. Od nich očakávam niečo iné. Oh no, you see, we weren't really after Barrett. We're after that ship. Every Crimson Fleet Rook hears about the Frontier. That constellation keeps treasure hidden in the cargo bays. The loot from 100 planets. That statement is partially correct. The Frontier has been to many planets and moons, but the only things held in the cargo bays are spare parts, dust, desiccated food particles, and a variety of species of ant. I don't care what kind of lies Barrett programmed that robot to say. We're taking that ship. Sweet. Mé lodi není žádný poklad. Přestaň, než se někomu dalšímu něco stane. You're not talking us out of this score. Chceli někoho přesvědčit, musíte se správně rozhodnout. Mohou to být laskavá slova, odvedení pozornosti nebo výhrušky. Ta volba představuje určitou obtížnost. Čím vyšší je obtížnost, tím větší je pravděpodobnost, že neuspějete, ale tím více bodů získáte, pokud uspějete. Máte omezený počet možností, ale nikdy neuspějete, pokud byl váš poslední argument úspěšný. Nikdy neuspějete, keď váš predošlý argument byl úspěšný, čiže nemůžete mít víc úspěšných po sebe? Každá voľba má určitú obťažnosť, OK. Tým vyššia je obťažnosť, tým
Větší pravděpodobnost, že neuspějem, to je, ano. Tím více bodů získáte, pokud uspějete. Ok, čiže získáváte za to nějaké, nějaké XP. Laskavá slova, odvedení, pozornosti nebo výhrušky. Čiže on nám, my keď jsme mu, aha, už asi chápem, my jsme mu klamali. To bylo asi, on nám asi uznal. Preto teraz, keď som mu dal persuade, tak to neprešlo. Pretože vy asi nemôžete mať dva úspechy po sebe z tej poslednej vety. No ja to tak chápem, čo ja neviem. Chápete to rovnako? Tu je. Oh, ok, čiže za to dostanete plus 5 bodov, plus 3 body, plus 1 bod. Keď som si to špatne pochopil, souhvězdí je skupina průzkumníků, ne lovců pokladu, to je najľahšie. Jestli si chceš vyměnit loď, budu ráda. Stanice při otáčení skřípe. Dajme střednu. I'm not falling for that. Your ship is loaded and we want it. Čiže máme 3 ťahy presvedčania, dobre, ináč, máme 3 ťahy presvedčania a máme persuasion. Tam je tu ešte nejaké tlačítko, že auto persuade, tomu, to nemáme zakliknuté ešte. Vienujte chvíľku měření toho, co ste již stratili, nemá smysl strácať víc. Dobre, toto nám vyšlo. Dalo nám to 3 body a asi potrebujeme 4 body, aby sme ho presvedčili. Čiže teraz dáme ešte jedno a to stačí. Že máte 3, chápete chat, hej? Že máme 3 ťahy. Počas tých 3 ťahov musíme vyskladať 4 body. Znamená, že buď pôjdeme po 5-ke, to je najmenej pravdepodobné, po 3-ke a jednotke, alebo budete dávať, nemôžete dávať len jednotku. To máte 3 ťahy a potrebujete 4 body. Použi autokombat. Auto persuade sa bude dať používať asi keď si vylevelujeme persuasion. Keď som si to špatne pochopil, sú hviezdie skupina prúskumníku nelúcu pokladu. Ale čo vám hrabe? Aj tak ich zabijem samozrejme. Čo si myslíte, že čo som? Nechár. Nejaký pacifista. Dám ich loot, bitches. Give me your loot. Give me your fucking loot. You give up? Who cares? Ja chcem extra XP a loot. Čo ty myslí tá hra? Renada! To tam pomaly letí. Neviem, či ho to trafilo. Oh shit. Renada pokus... Ináč oni po sebe strieľajú, prečo? Kudy? I understand. You wish to kill us and take our belongings. Kam utekáš? Uj. Dobre, vyskúšame aj iné zbranie. Páne, dám hentam jump? Čo poviete? Áno. Vyskúšajme, čo mám za zbranie. Vyskúšajme toto. To je nejaká laserová. Nič. Ja ich potom polutujem, lebo už budem mať plný inventár. Hej, ja si nám to... Nevič.
Hráme se na naháňačku. Sorry robot, to si v cestě. Že já jsem do té lodi nenastoupil. Mohli jsme tam nastoupit a možno jsme ju mohli zobrať. Brčet, whatever. Wow, kelinky, plastové kelinky, čo jsme v východnej Ázii. Load. Skúsime to? Môžeme to loadnúť. Že čím to vie, či ich vieme nejak zastaviť. Možno, že nevieme. There is no cause for alarm in the vicinity. Buď ticho s to tvojou vicinity. Oops. Fill me up. Patch me up. OK. Lebo ťa unesú. Je tiež možnosť. Není špatná. Ja tohto typka odpalím. Ale tak, aby som nevystúpil. Poďme hore. Ani nedal sa tam ísť, chat. Nedal sa tam ísť. Fuck. Tak nič, aspoň ten medpack zoberiem, nech niečo toho mám z toho loadingu. Ešte majú. Oh. Škoda. Dovidenia. Deň dobrý. To už. Nedá sa nič robiť. Ej, kde sú tie mŕtvoly? No, tu sú obaja. Jak milé. To anticlimatic. To už narobíme, čo je, nedá sa. Nemôžeme mať všetko očividne. Myslíte, že sa tam dostanem naspäť? Jo. Dávam. Shit. Viem nejak pristať, že by sme si išli vyhádzať... Fuck. By sme si išli vyhádzať veci. Ináč, prečo keď zmačknem escape, tak ma to len odzumováva? Ho napadlo tak dať. Travel to ship. You are carrying too much? Čiže vy keď toho moc nesiete, vy nemôžete fast travelovať? Oh my god. To je dobrá blbosť. No, není to blbosť, ale je to nepríjemné, lebo to znamená, že si tu nejak musím povyhadzovať. Veci, ktoré môžu mať celkom hodnotu. Kým dropujete veci? Aircom. Ajde, ajde. Ja sa skúsim sem dostať tou loďou, aby sme to všetko nabrali. Ešte toho bossa pozrieť, čo mal za itemy.
unknown. Known, unknown. To jsou ty tři point of interest, které máte na každé druhé planetě. Okay. Captain, to reach the launch, we must jump to the planet Jemison in the outer. Dává to smysl, že když máš záťaž, tak se nemůžeš jich opresovat. Do not worry, this will all become second nature before too long. Mě zaujíma, že či... Chcem ísť do pilot seat, ale nechcem odísť z planéty. Chcem sa premiesniť tej základni, dá sa to? Easy chip. Keď dám take off, tak sa mi zdá, že vyletíme z planéty. Chcem dať, že... Travel. Nie, to poresunie len nás. Come on. Tak je dám take off. Tak to prostě samo odletí. Čiže já nevím... Že já nevím prostě sa dostať nějak bližšie s loďou k tej základni. To je prostě impossible. Že já musím zobrať prostě ty věci, povyhazovat to do karga a ísť náspäť, hej, a točit se hore dole jak tulko. Chápem, či keď hovorili, že tu je naprd management. Chápem, co to znamenalo. Get it now. To týká management inventáru. Povyhazovať veci. Aj z robota by som najradšej povyhazoval veci do karga. Transfer. Myslím, že keď ste blízko, som niečo také počul, že keď ste blízko tej lodi, tak by ste mali byť schopní by dostať na diaľku do nejak do toho inventáru. Tradovať to. Long barrel, short scope, semi-automatic. Short scopes. Vyhľadám teda všetko asi. 5% chance of research sudden development. To je špatné. Aha, P5% je tiež dobré. To je mini. O, aspoň že ammo tu nič neváži. Očividne sa poučili z Fallout 4, keď tam tie pinzetky vážili, že 0,01 a vy si ich mali tisíce a... sa išli zblázniť. On si tam vyhodil zbraň. On. Nie, nevyhodil? Do tej kapitánskej by som si dával asi medikamenty. Nech to mám trochu odseparované. To má len 40 kg. Okay.
Inovácia pasta, treat burns and frostbite. Parts, trochu to, že nemám tu. Parts. Můžem tiež vyhádzať. Stajte ma, ha. Digipix. Kdyby jsme viděli tie... Čo máte ship parts? 8. Že healuje to loď? Zvláštne trochu, že? To vám na nějaký čas přidává i carry capacity. Not bad. Pump hide. Ty tu si necháme asi. Dobre, kde máme robota? To chcem tiež vyložiť. Mistá Robato, where are you? We need to reach the Alphas. Allow me to assist you with carrying your items. Ja si to viem prehodiť len k sebe, že? Nie, viem prehodiť medzi Frontier a Vaskom. A mnou. Čiže viem čeknúť Vaska. Teda čo má? Okay, a teraz... Mi ja niečo bachnúť do Frontieru, toto mám len prístup do Frontieru na vyberanie, ale keď tam chcem niečo dať. Len vyberanie, toto je prehadzovanie. Večkom to viem dať do Frontieru. Nie, toto budem dávať Vaskovi, že? Ja? Yeah? Ok. Čiže, síce tam mám prístup, ale viem asi len vyťahovať.
nechápem, oni mají podstatně větší cenu, ale nevypadají, že by byly o moc lepší ty pirátské gíry. Super, dobré. Teraz... Co tam můžeme polutovat a budem doufat, že nezmizí ty mrtvoly. Nedaví, jak dlho potrvá, kým budou nějaké kvalitné mody na řešení těchto inventárov. Myslím, že dlho ne. Já jsem viděl mody, čo upravují nějaké ženské zadky a podobné. Očividně hráči mají isté priority, které... A nemůžu odkladať asi, ale... Dostaneme tam hore, musíme jít zase cez interiér. Ticho, prebehneme. Že jsou ty loading screeny mega rychle. A verím, že ľudia teda, čo majú slabšie PCs, to majú asi horšie, no. Zdá sa mi, že mŕtvoly enemákov tu ostávajú len ak mali na sebe loot. Vidíte, že... Ja to má Rescue Axe. I ostatní tu nie sú. I tento má asi tiež niečo na sebe, že? Jo. Yeah. Nič. Mi záleží, že týchto sme lootli. Viem ako to, že majú stále loot u seba. Že nejaký bug. Jde ještě hore. Je.
klasický Grendel. Tady moc spem? Ne. Čo máš ty, šéfe? Early Star Roamer Pack. Úplně poškození v boji na blízko minus 15%. Wow, však to je úplně šemitné. Almost šemitné. Zkušáme. Můžeme si dát trošku helia. Já myslím, že máme všetko. Či nie som ani preťažený, takže sa môžeme aj teleportnúť. Sedem. Sa tam ešte zmestí niečo. My to máme termál, toto je 60 hodnota, tiež 60. Energy Earth Sniper. Máme za helmy.
Který space suit mám teraz oblečený? No, to je Frontier, už myslíme. Time to go. Doufám, že má cestou nikdo neprepadne.